Ahoj. V uputávke na toto video si spomenul, že väčšina firiem uvádza zavádzajúce informácie o kolagene, takže aká je pravda o kolagene? Ako som povedal, kolagén je jeden z najpredávanejších výživových doplnkov v súčasnosti a ľudia sa vôbec nezamýšľajú, ako s kolagénom vôbec je, dôverujú influencerom, ale tí influenceri moc o tom, ako pravdu povedzia, nevedia. Problém je vlastne v tom tradičnom delení kolagénu na typy 1, 2, 3, 5, 8, 10 a 23 alebo 48, to je jedno. Ale mnohé značky vlastne využívajú tento argument o kolagénoch, o týchto štruktúrach a podsúvajú nám predstavu, že užívanie konkrétneho typu, napríklad z rýb kolagénu typu 2, keďže obsahuje najviacej kolagénu typu 2 z rýb, že on vyživí priamo tú našu štruktúru v tom našom tele. To je absolútny fake, to je absolútny nezmysel. Nevyživí, pretože si treba uvedomiť, že kolagén, ktorý získavame, je buď z rýb, je prasací, hovädzí, ďalšie kolagény. A tento zvierací kolagén má úplne inú 3D štruktúru ako ľudský kolagén. Ďalší problém s kolagénom je ten, že keď ho máme prijať, tak vstrebateľnosť takéhoto kolagénu je veľmi nízka. Napríklad veľa hejterov povie, na čo kolagén, dajte si huspeninu. Za prvé, huspeninu nemôžeme jesť každý deň a druhá vec je, že takáto vstrebateľnosť takéhoto kolagénu je veľmi, veľmi nízka. Preto vedci prišli s tým, že treba kolagén rozložiť na jednotlivé peptidy. Peptidy to sú tie maličké tehličky, z ktorých treba potom následne vyskladať. Takže hydrolýzou rozložíme kolagén na peptidy a tie peptidy potom, keď má k dispozícii naše telo, tak vie vyskladať na rôzne orgánové štruktúry. Len problém je v tom, že keď vy mu dodáte z zvieracieho kolagénu typu 2 tieto peptidy, oni vôbec nie sú kompatibilné s našim ľudským kolagénom, takže je nedostatok. Takže vôbec nevieme, že či ich tento naše telo použije na koleno, alebo na kosť, alebo na niečo. Proste ho na niečo použije. Preto je to totálne zavádzanie, že áno, tu máš rybí kolagén, alebo tu máš hovädzí kolagén, ten ti pomôže na kožu a ten ti pomôže na kolena. Tak, toto je absolútne nonsens. Takže aby sa vyskladali rôzne štruktúry ľudské pre kosti alebo pre pokožku, tak potrebujeme mať dostatok správnych kolagénových peptidov pre konkrétne telové štruktúry. Takže ak chcete pôsobiť na chrupavku, šláchy použijete, neznamená, že použijete rybácí kolagén. Takže toto pochopili rôzne firmy, nazvime ich, že sú serióznejšie a začali produkovať, to je len nedávno, zmesi špeciálnych peptidov, ktoré sú cielené na konkrétne štruktúry. Takže ak poskytneme telu dostatok peptidov na rekonštrukciu napríklad klbovej matrice alebo kostnej matrice, ono si to vyskladá. To telo bude pôsobiť priamo na klb alebo priamo na kosť. Ale bohužiaľ na trhu je stále prebytok týchto fejkových kolagénov. Ono v podstate nie sú fejkové, ale v podstate to, čo tie firmy deklarujú, že vám pomôžu, tak toto nie je pravda. Takže stále je tu, ja to nazývam, že kolagénový bordel, takže škoda reči, lebo dnešná doba je hlavne o biznise a veľa ľuďom nezáleží vôbec na tom, že, alebo tých, ktorí to predávajú, že ako to bude pôsobiť vo vašom tele, oni potrebujú len predať. Máme tu teda stovky kolagénov, máme tu stovky prípravkov napríklad na báze vápnika a skrátka, ale treba povedať, že tieto fungujú len minimálne, úplne v minimálnej miere. Máme tu stále osteoporózu a ľudia užívajú obrovské množstvo prípravkov na báze vápnika. Ale najnovšie výskumy hovoria o tom, že sa treba zamerať na matrice jednotlivých orgánových štruktúr, čiže treba sa zamerať na
matricu, na kostnú matricu, keďže kostná matrica tvorí až 90% z kosti, alebo klbová matrica tvorí 70% z klbu. A len zvyšok sú nejaké prvky ako dráslík, fosfor, vápnik a ďalšie elementárne prvky. Čo to teda pre nás znamená? Rozhodujúci je biologický účinok a množstvo tých konkrétnych kolagénových peptidov, ktoré naše telo vie využiť pre tú danú kolagénovú štruktúru. To je ale veľký problém. Preto to je ten veľký problém s tým, že vás nemôže zaujímať pôvod kolagénu, ale štruktúra toho kolagénu alebo štruktúra tých peptidov, ktoré využívate, aby ste vytvorili alebo aby telo vytvorilo tú danú štruktúru, ktorú treba podporiť. My v zdravom svete sa už dlhšie zameriavame na túto skutočnosť, ale vidíme, že áno, predávame kolagén, ale predávajú rôzne firmy a ľudia sú zmetení. Máme otázky stále v našich poradniach, že tento váš kolagén nie je chutný a tento je chutný. Ja chcem povedať len na to takou jednou vetou, že nekupujete si kolagén na to, aby ste ho kupovali, aby ste ho jedli ako zmrzlinu. O tom to nie je. Takže není lepší ten kolagén, ktorý chutí lepšie, ale ten, ktorý pôsobí lepšie a ktorý má tú danú štruktúru tých svojich peptidov, aby sa niečo vo vašom tele zrekonštruovalo. Takže toto riešime, takže my už, ako sme vyšli s kolagénom, tak s vlastným kolagénom, tak používame práve takéto peptidové zmesi, špeciálne peptidové zmesi. Nakupujeme to od renomovaných výrobcov, sú to špeciálne kolagény, zameriavajú sa na jednotlivé skupiny, takže v našom kolagéne, ktorý je navyše spracovaný lipozomálne, pretože lipozomálna forma je veľmi dôležitá, keďže kolagénové peptidy, keď prechádzajú cez tráviaci trakt, sú veľmi zraniteľné. Veľmi zle reagujú na žalúdočnú kyselinu a na ďalšie tráviace šťavy a proste tento tráviaci trakt ich dextruje. Tak je veľmi rozumné ich ochrániť lipozomálnou formou. A takže napríklad náš lipozomálny kolagén obsahuje peptidy so štruktúrou, ktoré pomáhajú pokožke a klbom. Napríklad náš prípravok Osteomaximum, ten je zameraný na kolagénové peptidy, ktoré pomáhajú kostnej matrici. A to je dôležité. Dobre. Nejaká otázočka? Čo to pre nás znamená, alebo prečo máme len 10%, prečo len 10% firiem používa tento kolagén, ktorý je zo zmesi peptidov? No napríklad. No lebo biznis. Niektoré firmy používajú stále vlastné kolagénové peptidy, bez ohľadu na to, kde budú pôsobiť v našom tele, hlavne aby predali dobrý, sladký, lacný kolagén. Vôbec ich nezaujíma pôsobenie kolagénu v našom tele. Ale ja si myslím osobne, že väčšina tých ľudí, ktorí to propagujú, ani netuší vôbec o čom hovorí a vôbec nerozumie tejto téme. Pozrite, že kto vlastne tieto veci ponúka. Influenceri a tí málo kedy vedia, o čo ide. Sú to väčšinou ľudia, ktorí sú známi z televízie, ktorí sú známi z nejakých TV show a to je všetko. Takže namiesto klasifikácie podľa typu kolagénu sa začína používať v tomto období vyslovene inovatívny prístup a tento inovatívny prístup je presne to, čo som povedal. Moderné firmy cieľia svoje produkty na konkrétne orgánové štruktúry s konkrétnymi fyziologickými účinkami a to je vlastne to najdôležitejšie, čo potrebujete vedieť. Takže, aby som to zhrnul na záver, dôležité je to, že čo peptidy robia v tele. Nie z akého kolagénu pochádzajú,
Kvalitný kolagén musí mať jasný definovaný cieľ. Dôležité je, že má za sebou nejaké, vlastne táto zmes je dôležité, aby mala za sebou nejaké klinické štúdie, to je najlepšie, pretože viete, že naozaj to funguje. Aby mala vhodnú molekulovú hmotnosť a to je asi tak. Takže nekupujte zajaca vo vreci, kupujte len osvedčené veci. Odporúčam lipozomálne spracované, keďže tá vstrebateľnosť a zároveň ochrana je najlepšia. Stačí takto? Ďakujeme za odborné vysvetlenie a tešíme sa na budúci rozhovor.